Po tom, čo 11 sudcov Najvyššieho súdu uspelo so svojimi antidiskriminačnými žalobami na okresnom súde a po tom, čo sa Najvyšší súd Slovenskej republiky voči týmto rozhodnutiam neodvolal, čo vo svojom dôsledku znamená, že tieto rozhodnutia sú právoplatné. Samozrejme, táto téma antidiskriminačných žalob vzbudila novú vlnu záujmu o túto tému, novú vlnu pobúrenia z antidiskriminačných žalob a preto mám za to, že je na mieste opakovane sa vyjadriť k tejto téme a zopakovať stanovisko ministerstva spravodlivosti, ako vás aj informovať o tom, ako v týchto prípadoch ministerstvo spravodlivosti koná. Ja by som v prvom rade možno krátko chcela povedať niečo v rovine právnych argumentov na tému antidiskriminačných žalôb, potom v rovine politickej, pretože je to pochopiteľne nielen právna, ale aj svojím spôsobom politická téma a na záver by som vás informovala o najnovších krokoch. V prvom rade treba povedať, že áno, Ústavný súd prijal určité rozhodnutie vo vzťahu k špeciálnemu súdu a vyjadril sa aj k príplatkom sudcov špeciálneho súdu. Ale zároveň treba povedať, že Ústavný súd nepovedal, že príplatok ako taký sám o sebe je protiústavný. Ústavný súd povedal, že výška príplatku nebola primeraná, to znamená, že bol porušený princíp proporcionality. My z tohto vychádzame aj v našej argumentácii vo vzťahu k antidiskriminačným žalobám, pričom spochybňujeme aj samotný právny nárok jednotlivých sudcov podľa antidiskriminačného zákona. Ale nielen to, okrem toho, že spochybňujeme samozrejme samotný nárok, tak pochopiteľne spochybňujeme aj výšku sumy nemajetkovej újmy, ktorú si jednotliví sudcovia uplatňujú. Ja v tejto súvislosti cítim potrebu povedať alebo vysvetliť, čo to vlastne nemajetková újma je, pretože v prípade nemajetkovej újmy ide o akúsi satisfakciu alebo satisfakčnú náhradu, na ktorú má niekto nárok, pokiaľ mu protiprávnym stavom bolo zasiahnuté do jeho nemateriálnej sféry. Keď to mám povedať zrozumiteľne, ak niekto požaduje nemajetkovú újmu, ak sudca požaduje nemajetkovú újmu, tak musí dokázať, či už pokiaľ ide o samotný vznik nemajetkovej újmy alebo o výšku nemajetkovej újmy, či vôbec a v akom rozsahu bola znížená jeho česť, dôstojnosť, integrita ako konkrétnej osoby, ako konkrétneho sudcu. To znamená, musí preukázať a preukazovať, dôkazmi preukazovať, či vôbec a ako dôstojnosť a vážnosť konkrétnej osoby ako sudcu bola v spoločnosti dotknutá rozdielnosťou príplatku oproti príplatkom sudcov špeciálneho súdu. Inými slovami, nemajetková újma sa v žiadnom prípade nemôže vypočítať ako nejaký rozdiel v plate, tak ako si to v žalobách jednotliví sudcovia uplatňujú. Preto pochybňujeme právny nárok, spochybňujeme nemajetkovú újmu a spochybňujeme aj výšku nemajetkovej újmy v každom jednom prípade, v ktorom ministerstvo spravodlivosti je žalované. Zároveň pochopiteľne dávame námietky zaujatosti vo všetkých tých prípadoch, keď o týchto žalobách rozhodujú sudcovia, ktorí si dali obdobnú alebo totožnú žalobu ako v prípade, ktorý daný sudca posudzuje. To je rovina právna a ja si myslím, že ako v prípade každého právneho sporu
je potrebné hovoriť aj v tejto rovine a predovšetkým v tejto rovine, to znamená v rovine právnej. Pochopiteľne antidiskriminačné žaloby majú aj svoj, nazvem to, politický rozmer. A ten politický rozmer vidím v tom, že, no povedzme si úprimne, 700 žalob nevzniklo tak, že 700 sudcov sa ráno zobudilo a napadlo ich, bolo by dobre podať žalobu. 700 žalob vzniklo tak, že ich niekto zorganizoval. Niekto napísal vzory týchto žalob, distribuoval ich na súdy a motivoval sudcov, aby si tieto žaloby podali. Niekto, komu vyhovuje, že takýmto spôsobom môže posilniť svoj vplyv, mocenský vplyv v justícii. A myslím si, že to je niečo, čo v tejto súvislosti je potrebné pomenovať. Ministerstvo spravodlivosti pod mojím vedením urobí všetko preto a využíva a využije všetky právne a všetky legitímne prostriedky na to, aby v prípade antidiskriminačných žalôb ochránilo záujem Slovenskej republiky a záujem daňovníkov, pretože naozaj vyplatiť 70 miliónov eur, čo je zhruba tretina rozpočtu ministerstva spravodlivosti na jeden rok, v situácii, v ktorej sa Slovenská republika finančne nachádza, v situácii, keď riešime dopady hospodárskej krízy, nie je možné urobiť len tak, pretože je to v niečom záujme. Preto opakujem, ministerstvo spravodlivosti sa pod mojím vedením správa a bude správať ako zodpovedný advokát záujmom Slovenskej republiky. Vnímam to ako moju povinnosť, aj politickú pochopiteľne, pretože skladám účty nielen voči tým, ktorí ma volili, ale voči všetkým obyvateľom Slovenskej republiky. Ale zároveň to je moja povinnosť, ktorá vyplýva zo zákona. Vyplýva zo zákona, pretože som zodpovedná za to, ako si ministerstvo spravodlivosti plní svoje povinnosti správcu rozpočtovej kapitoly. A z toho vyplývajú ministerstvo spravodlivosti a mne určité povinnosti. Napríklad budem citovať zákon o správe majetku štátu, kde správca ministerstvo je oprávnené a povinné používať majetok na plnenie úloh v rámci predmetu činnosti alebo v súvislosti s ním, nakladať s ním podľa tohto zákona, udržiavať ho v riadnom stave a využívať všetky právne prostriedky na jeho ochranu a dbať, aby nedošlo najmä k poškodeniu, strate, zneužitiu alebo zmenšeniu majetku, ktorý spravuje. Čiže vnímam zásadný postoj vo vzťahu k antidiskriminačným žalobám, nie len moju povinnosť ako politika, ale aj ako povinnosť, ktorá mi vyplýva z právnych predpisov Slovenskej republiky, tak ako každému správcovi každej rozpočtovej kapitoly. Ministerstvo spravodlivosti, takisto každý súd má tieto povinnosti. Žiaden súd, ani najvyšší súd, nie je súkromná firma a aj predseda najvyššieho súdu, ako predseda každého súdu, musí v prvom rade hájiť záujmy Slovenskej republiky a musí dodržiavať povinnosti pri správe majetku, ktorý mu bol zverený, tak, ako mu ukladá zákon. Preto som dnes urobila rozhodnutie a dnešným dňom podávam návrh na začatie disciplinárneho konania voči predsedovi Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, pretože som presvedčená, že nedôsledne a nedostatočne chránil záujmy Slovenskej republiky v súdnom konaní 11 sudcov Najvyššieho súdu proti Najvyššiemu súdu, čo vyvrcholilo
nepodaním odvolania proti rozsudku z 10. novembra, ktorým okresný súd Bratislava 1 uložil Slovenskej republike povinnosť zaplatiť náhradu nemajetkovej újmy vo výške 1 milión 1 euro a náhradu troch konania vo výške 45 726 eur. Domnievam sa, že predseda Najvyššieho súdu tým porušil svoju povinnosť vykonávať funkciu predsedu súdu svedomito, riadne a včas. Porušil aj ustanovenia zákona o správe majetku štátu, podľa ktorého je správca majetku štátu povinný využívať všetky právne prostriedky na jeho ochranu a dbať, aby nedošlo k jeho zmenšeniu. A porušil aj zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy, podľa ktorého je subjekt verejnej správy pri používaní verejných prostriedkov povinný zachovávať hospodárnosť, efektívnosť a účelnosť ich použitia. Podľa môjho názoru sa tým predseda Najvyššieho súdu dopustil závažného disciplinárneho previnenia a vzhľadom na to, že predseda Najvyššieho súdu už bol uznaný vinným zo spáchania závažného disciplinárneho previnenia, aj závažného disciplinárneho previnenia nezlučiteľného s funkciou sudcu a preto navrhujem, aby mu disciplinárny súd uložil sankciu odvolanie z funkcie sudcu. Ako som už z tohto miesta niekoľkokrát povedala, aj na Slovensku musí platiť, že ani predseda Najvyššieho súdu, tak ako žiaden predseda súdu, si nemôže dovoliť všetko a hranicou mu musí byť minimálne zákon a verejný záujem.